primátor ani nehovorím. To je sila. Pomáhať a chrániť! Áno. Nech sa páči. Dobrý deň. Ja stále verím, že na svete sú iba dve možnosti, ktorých vždy doposiaľ duch zvíťazil nad mečom. Verím takisto, vidím tu mladého, vidím tu staršieho pána dobrých rokov. Verím, že tie mladícke ideály, s ktorými ste vstupovali do policajného zboru, boli naozaj ideálne. Boli ideály o hodnotách. Boli ideály, ktoré vás priviedli do tejto služby, že to naozaj službou je. A je to službou ľuďom. Nie proti ľuďom, ale ľuďom. Ja si myslím, že vy si to každý jeden uvedomujete. Každý jeden, ktorý ste. Nechcem tomu veriť to, čo hovoria všetci. Že ste išli do policajného zboru len kvôli bytom, len kvôli výhodám, len kvôli dôchodkom. Nechcem tomu veriť. Viem, že mladý napríklad tu Mário bude mať raz priateľku, možno už má, snúbenku. A viem, že tento Mário si tiež nemyslí, že takáto páska ochráni jeho snúbenku od nejakých gaunerov, ktorí by ju chceli znásilniť. Vrátim sa ku pánovi, ktorému mám úctu. A myslím si, že on má takisto deti. Má svoju dcéru, alebo má syna. A myslím si, že tento pán išiel do policajného zboru pretože si uvedomoval, že niekto musí spoločnosť chrániť. Musí chrániť nielen svoju rodinu, ale musí chrániť aj ostatných. Verím, že ste tam nešli len kvôli bytom a výhodám. Verím, že tieto ideály sú hlboko vo vás, len táto doba vás urobila šlapky. Verím, že takisto vy sa bojíte o svoje deti a chcete pre ne zabezpečiť bezpečie. Nechcem tomu veriť, že z vás sú všetci nejakí tušeri a šlendriáni, ktorí kryjú svoju partiu.